Červená čapočka. Jedného dňa sa červená čapočka vybrala naštíviť starú mamu. Mamička ju varovala, aby neschádzala z cesty a natierala sa kadetade. Stará mam žila hlboko v lese. Cestou červená čapočka stretla veľkého zlého vlka, ani len netušila, aký je nebezpečný. Veľký zlý vlk bol chladný a tak sa ponáhľal k domu starej mamy a na jeden chľd ju zožral. Potom si obliekol jej šaty, vklzol do postele a čakal. Stará mama, aké máš veľké oči a zuby, čudovala sa červená čapočka. To, aby som ťa mohla lepšie zjesť, odvetil veľký zlý vlk. Pomoc, kričala stará mama a červená čapočka v bruchu veľkého zlého vlka. Ich krik začul polovník a hneď sa rozbehol k domu. Slava! Červenú čapočku a starú mamu sa podarilo vyslobodiť. A veľký zlý vlk sa už veru v lese nikdy viac neukázal. Polovník, stará mama a červená čapočka žili šťastne, až kým nepomerli.